Večerné chvály. Kláňam sa ti, môj Bože, a milujem ťa celým srdcom. Chválim ťa, že som zvládol s tvojou pomocou. Tu povieme, čo sme počas dňa zvládli. Bol som uchránený od toľkých nebezpečenstiev. Ďakujem ti, že si ma stvoril a urobil kresťanom a že si ma v tento deň zachoval v milosti. Odpusť mi všetko zlé, čo som urobil. Tu povieme, čo sme urobili zlé a vyjadríme svoju ľútosť. Odpusť mi všetko, čo som urobil zlé a ak som urobil niečo dobré, príjmi to odo mňa. Chráň ma pri odpočinku od všetkého zla. Tvoja milosť nech je vždy so mnou i s mojimi drahými. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen.